vítězství pro Vláďu Městská na druhém místě Jiří Konečný a třetí Stanislav Nový. Kategorii Players na fontáně vyhrál Vladimír Němčko, tak blahopřeju. Ďakujem pekne. Tak jaká to byla bitva s Jirkou Konečným především, tedy o celkové prvenství? Dnes to bolo, musím povedať, neskutočné. Vynikajúci flight. Po prvom kole som mal 7 rán náskok. S tým, že tých 7 rán som v prvej deviatke stratil. Úplne Jirko hral neskutočne -2 po devine. Takže po 10 sme začínali na novo. Rovnaký hrací handicap a prakticky nový zápas. Ale druhá devina sa mi podarila. Bavilo tě to vůbec, to, jaké to je drama a nakonec jaká ta cena za tím vším je? Nie, bolo to vynikajúce. Ako GPA túra má svoje čaro, ja to mám veľmi rád. Atmosféra, či už klubovne alebo na ihrisku, veľmi dobrá, veľmi dobrá. A co hřiště, jak se ti vůbec hraje na fontáně? Fontánu mám rád prakticky, ja som to hral asi 4. toto hřiště. Musím povedať, že toto nebolo najlepšie kolo, čo som tu zahral, ale zase počasie vyšlo, takže krásne. Jsi mi říkal, že hraješ 4 roky, tak jaký máš další cíle? V čem se třeba chceš ještě zásadně zlepšit? Ako hlavný problém môj drive, to znamená predĺžiť drive o nejakých 50 metrov, aby to lietalo stabilne aspoň nejakých 220, lebo tie rany dnes, ktoré mám druhé do greenu, to je trošku problém, takže jednoznačne vyrovnať drive a trošku to predĺžiť. Pracovat s Árou Červinkou, je to výhoda, že tě de facto skoro nutí hrát golf? Do golfu ma nutiť netreba, takže zádem je spolupráca super, užívame si to, jednoducho ten koníček je spoločný a klobúk dole pred Áďom, čo robí. Užij si to a ještě jednou blahopřeju. Ďakujem pekne.